Dobrý deň, milí diváci, TV Rimavá. Vítam vás po sledovaní novej relácie o kultúre, ktorá vám bude prinášať každé dva týždne novinky z tejto oblasti. Budeme si prizývať sem zaujímavých hostí, ktorí budú hovoriť o tom, čo vo svojich inštitúciách alebo individuálne pripravujú. Prvým našim hosťom je Stanka Zvarová z Gemersko-Malohonského svetového strediska, ktorú tu srdečne vítam. Stanka, my bežní smrteľníci z mesta ani netušíme, koľko krásnych podujatí sa v oblasti folklóru a tradícií a remesiel deje v našom regióne. Ty to robíš svojou celou dušou a môžeme povedať tak povediac každodenne. Takže nám prezrať, čo v najbližších dvoch týždňoch pre nás pripravuješ. Veľmi významným projektom v našom osvetovom stredisku je jedným z mnohých. Máme ich viacej, naozaj, že sú významné a toto je roztratené zrnka. Je to terénny výskum vo vybraných obciach nášho regiónu. Tento projekt realizujeme 7 rokov, realizujú ho dobrovoľníci, ktorí pracujú v poradnom zbore pre folklór pri Gemersko-Malohonskom osvetovom stredisku v Rimavskej Sobote. A názov tohto projektu vymyslel pán Jaroslav Piliarik, veľký folklorista z Hnúšte, pôvodom teda Kokavčan, ale dlhé roky pôsobil práve v meste Hnúšťa. A pracujú na ňom ja s mojím manželom z Klenovca a v súčasnosti už vlastne štvrtý rok aj celý scenár pripravuje inžinierka Alenka Ďurkovičová, ktorá je zároveň vedúcou detského folklorného súboru Likovček a Likovec v Revúcej. Na začiatku s nami pracoval aj Andrej Sikora, ktorý pôsobil tu v Rimavane, v Rimavskej Sobote, vo folklornom kolektíve, teraz už pôsobí vo Zvolene. A spolupracovala hlavne ten záznam, lebo z toho všetkého je aj filmový záznam, Jarka Jelchová, ktorá bola tiež pracovníčkou Gemersko-Malohonského svetového strediska, ale teraz je už pracovne aj študíne v Bratislave. Takže podstatou je, že chodíte, vyhľadávate ľudí, ktorí ešte hovoria nárečím, nejaké kroje vyhľadávate alebo niečo také? Hľadáme vlastne všetky tie vzácne poklady, ktoré sa ešte nájsť nájdu. Začíname hlavne samozrejme rozprávaním. Ľudia, ktorí vedia rozprávať v nárečí a toto zaznamenávame, aby vlastne tie súčasné generácie mali možnosť ešte to nárečie počuť od tých ľudí, ktorí v tom prostredí žili. Snažíme sa nájsť ľudí, ktorí nie veľmi migrovali možno po inom prostredí, ale sú vlastne zžití, že je predpoklad, že naozaj žili len v tom prostredí a to nárečie je naozaj to pôvodné. Samozrejme všetko si dávame, konzultujeme s odborníkmi, tiež hľadáme v literatúre, potom hľadáme remeslá, ktoré tam v minulosti boli, tá história vlastne, čo všetko bolo typické pre tú obec, v ktorej robíme výskum. A potom to všetko konfrontujeme s ľuďmi, ktorých navštívime a tiež aj s obecným úradom, s obecnými kronikami. Takže zbierame staré fotografie, tradičný odev, tiež keď nájdeme nejaké krčáhy a rôzne materiály, ktoré sú zachované v týchto obciach. A potom z toho spravíme taký komorný scenický program, v ktorom sú uvedení ľudia, ktorí sú ochotní ďalej prezentovať sa verejnosti v tom pôvodnom náreči, či zaspievať pesničku, keď sa nám podarí aj nás nejaký tanec, že sú ochotní nám prezentovať, alebo nejakého muzikanta, tak toto všetko je uvedené v tom scenickom programe. Okrem toho robíme závery z obcí, že to prírodné a kultúrne dedičstvo, ktoré tam je zachované, aby sme to mali nasnímané, takže vznikne aj videoprojekcia, ktorá je zároveň v tom komornom programe prezentovaná. A tento materiál celý je uložený u nás v Gemersko-Malohonskom stredisku, že keď aj po skončení toho komorného scenického programu nejde do zabudnutia tento projekt, ale tí, ktorí majú záujem si toto pozrieť alebo čerpať z tohto materiálu, tak majú dvere otvorené a môžu si tento materiál naštudovať, pustiť, prečítať. No, našim snom je pokračovať v ňom ďalej, aby sme možno aj knižne vydali tieto vzácnosti, ale tým, že je nás aj málo, a strašne veľa ešte chceme prejsť tých obcí, tak toto si ešte tak nehávame v takom talóne. Ešte nám povedz, že tento ročník, že ktoré obce robíte? Tento rok, tento 7. ročník, realizujeme výskum v Muráni, Muránskej Dlhej Lúke, Muránskej Hute a Muránskej Lehote. Doteraz sme vlastne spracovali 21 obcí. No, to je veľmi pekný projekt. A super je na tom, že to nejde do šuflíka, ale že sa to použije reálne a že ďalej z toho čerpajú ďalšie generácie. No a záujemci o tento jedinečný projekt môžu sa prísť pozrieť 24. júna do obce Klenovec na Gemersko-Malohonské folklórne slávnosti, kde bude premiéra
tohoto komorného scenického programu a repríza potom bude v obci Muráň. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. A ja ďakujem. Viem však, že Gemersko-Malohonské osvetové stredisko nerobí len na folklóre, alebo teda nezaoberá sa len folklórom. Poprosím ťa, aby si nám skrátke povedala, že na čom pracujú tvoje kolegyne. Môžem povedať, že je to veľmi široký záber, ale v súčasnosti sa pripravuje krajská súťaž divadelná, Zochová divadelná Revúca, ktorá bude koncom apríla v Revúcej. Budú sa tam prezentovať vlastne všetky divadelné súbory, teda víťazné súbory z nášho kraja, teda celý, všetky regióny z kraja. S prievodným podujatím Zochovej divadelnej Revúce bude autorská výstava fotografií, a to Milana Slabia, na ktorú tiež srdečne pozývame. Záver mesiaca bude patriť aj prednesu, a to celoštátnej súťaže Prednes poézia a próza v maďarskom jazyku na počesť Mihaja Tompu. Milí diváci, vedeli ste, že v Rimavskej Sobote máme 5. najstaršie múzeum na Slovensku? Niečo o výstavách, ktoré aktuálne prebiehajú, sa dozvieme od archeológa Alexandra Botoša, ktorého vítam v našej relácii. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Gemersko-Malohonské múzeum ročne usporiada v priemere 15 výstav. V najbližších dňoch si môžu návštevníci prezrieť výstavu s názvom Grécko na úsvite dejín. Je to v podstate výstava zo zbierky Jana Hertlíka, ktorý vlastne na tejto výstave predstavuje svoju zbierku. Ja by som sa chcela spýtať, kto to je ten pán Hertlík? Odkiaľ pochádza a ako tá zbierka vznikla? Alebo ako sa k tomu dostal? Pán Hertlík pochádza z Handlovej, momentálne žije v Pezinku. On po svojich cestách v roku 2009-10 vlastne najprv začal cestovať do Egypta, kde vlastne nakupoval a získaval suveníry, repliky vlastne originálnych historických archeologických predmetov, ktoré on rôznymi technikami upravoval do takej podoby, aby sa tie predmety čo najvernejšie podobali originálom. To znamená, že neuvidíme v Rimavskej Sobote originály? Nie, originály nie. A vlastne jeho najnovšou výstavou je výstava Grécko na úsvite dejín. Ako už vlastne názov hovorí, tentokrát začal upravovať a zbierať predmety alebo vlastne archeologické nálezy z obdobia antického Grécka. Takže aké predmety tam konkrétne môžeme uvidieť? Najdominantnejšími predmetmi výstavy na výstave sú rôzne typy plastík, samozrejme aj keramika, teda tie amfóry a vázy, dal by sa tak povedať. Výstava je rozdelená na 4 celky. Najstaršia časť výstavy sa venuje neolitu, to je vlastne doba, keď človek v podstate začal pestovať obilniny a chovať domáce zvieratá, teda domestifikované zvieratá. Z tohto obdobia sú tam veľmi zaujímavé nálezy so všetkým z územia Balkánu, či už je to Grécko alebo Bulharsko. Sú to v podstate repliky predmetov, ktoré sú v origináloch vystavené v múzeách a sú zhruba z obdobia rokov tých 6 a 7 tisíc pred našim letopočtom až okolo toho roku 3200 pred našim letopočtom. Ďalšími časťami výstavy sú potom celky venované kyklackej kultúre. To je kultúra, ktorá bola rozšírená, už ako názov hovorí, hlavne na kyklackých ostrovoch. A typickým prejavom tejto kultúry je existencia tzv. Kyklackých idolov. Sú to väčšinou sošky, najčastejšie v strnulej podobe, ktoré boli objavované aj na ich sídliskách, aj v hroboch. Ich funkcia ešte nie je celkom vyjasnená. A vlastne tieto sošky boli vyrábané z mramoru a boli pôvodne aj zdobené, teda maľované. Takže veľká časť výstavy je venovaná týmto kyklackým idolom. Ďalšia časť výstavy je venovaná minojskej kultúre a civilizácii. Táto civilizácia bola rozšírená na ostrove Kréta. Vlastne jej typickým prejavom patrí stavanie honosných palácov, či už to bol Knostos, Faistos, Mália. A vlastne na výstave je vystavená replika trónnej siedne z palácu v Knose. Posledná časť výstavy je venovaná mykenskej kultúre a civilizácie. Pre mykenskú civilizáciu je typické
vybudovanie mohutných obranných systémov, ktoré nazývame aj tzv. Kyklopské murivo, alebo napríklad sú typické šachtovými hrobmi a podobne. Dosť prínosná výstava. Myslím si, že aj školy, alebo neviem, či už základné, alebo aj stredné, sa veľa dozvedia z tohto obdobia z histórie Grécka. Áno, doposiaľ sme zaznamenali pomerne značný záujem zo strán škôl, pretože im to vhodne táto výstava zapadá do učebných osnov. Kolegyňa pripravila k tejto výstave aj určitý druh muzejnej pedagogiky, kde formou pracovných listov môžu žiaci a študenti vlastne sa hravou formou niečo viacej naučiť a dozvedieť o tejto kultúre. Ešte by som vlastne upozornil na to, že v podstate tým najdôležitejším prínosom výstavy je to, že aj hoci tam nie sú vystavené originálne predmety, ale vlastne návštevníci regiónu môžu vidieť svetoznáme archeologické nálezy, ako je napríklad disk z Fajstu alebo rytond v tvare bíčej hlavy, ktoré sú umiestnené v gréckych múzeách a nemusia kvôli tomu cestovať do Grécka, ale môžu si to pozrieť priamo v Rimavskej Sobote. No, takže ďakujeme pánovi cestovateľovi, že nám priniesol kus Grécka do Rimavskej Soboty aj Gemersko-Malohonskému múzeu za to, že tú výstavu prijalo do svojich priestoroch. Ešte nám povedzte, dokedy potrvá výstava? Výstava potrvá do 30. apríla a ešte by som chcel dať do pozornosti, že múzeum je od 1. apríla otvorené aj cez víkendy v čase od 9. do 16. hodiny. Zahájili sme už letnú sezónu. Výborne, ďakujeme veľmi pekne. V Gemersko-Malohonskom múzeu ešte zostaneme. V relácii vítam Moniku Galfiovú, ktorá je biologička a porozpráva nám o dvoch zaujímavých veciach, ktoré pripravila. Výstava zaujímavých fotografií z prírody, bližší názov a všetko nám povie ona a potom ešte pre mňa bizárne znejúci kurz vtáčieho spevu. Takže výstava, o ktorej by som vám porozprávala, má názov Skryté krásy divokej prírody. Je to výstava, na ktorej je vystavených 36 veľkoformátových fotografií, ktoré zachytávajú živočíchy a prírodu v krásnych detailoch. Kto je autorom tejto výstavy? Výstavu pripravila Slovenská asociácia fotografov prírody. Asociácia vznikla v roku 2005 a jej poslaním je zvyšovať spoločenskú a odbornú úroveň fotografie prírody na Slovensku. Asociácia je zároveň členom aj Medzinárodnej federácie asociácií fotografov prírody v Európe, ktorá združuje 14 takýchto asociácií z rôznych krajín. A členovia asociácie vlastne publikujú v slovenských aj zahraničných odborných, ale aj populárnych rôznych publikáciách, časopisoch a monografiách. Získali tiež mnoho ocenení ako na Slovensku, tak aj v zahraničí so svojimi fotografiami. Takže každá fotografia má svojho autora. To znamená, že veľa autorov vystavuje. Áno, je tu viacero autorov. Ktorá je najzaujímavejšia fotografia podľa vás? Každá je jedinečná a zaujímavá. Mne osobne sa asi najviac páči fotografia, ktorá zachytáva mláďa kukučky, ktoré práve krmí jeho adoptívny rodič trsteniarik, pričom mláďa je už aspoň dvakrát také veľké ako jeho rodič. Takže a zdá sa pomaly, že trsteniarik, ktorý ho krmí, sa stráca v jeho hrdle. Takže cez obrázky, alebo teda cez tie fotografie zaujímavé sa aj deti, aj dospelí dozvedia niečo zo života živočíchov. Je to atraktívne teda pre deti aj pre dospelých? Áno, je to atraktívne pre všetky vekové kategórie, pretože určite v každom veku majú ľudia záujem o prírodu, majú ju radi a ozaj sú tu zachytené zaujímavé momenty, ktoré tak pre jedného živočícha na fotografii znamenajú život, získanie potravy a pre druhého smrť vlastne tým, že sa stanú korisťou toho prvého živočícha predátora. Teraz plynule prejdeme k tej druhej veci, lebo to spolu súvisí. Tak nám trošku porozprávajte, ako vlastne ten kurz vtáčieho spevu prebieha. To sa ľudia učia spievať ako vtáky, alebo ako to je? Ľudia sa tam vlastne učia rozoznávať rôzne druhy vtákov podľa spevu. Pretože vtáky je možné rozoznať nielen podľa toho, ako vyzerajú, ale aj podľa ich zvukových prejavov. Celý kurz pozostáva vlastne zo 4 lekcií. Po jednej hodine a na záver z terénnej exkurzie, kde si potom overíme v praxi to, čo sme sa naučili na kvázi teoretických hodinách. Čiže pôjdete do prírody a budete rozoznávať? Áno, áno. Výborne. Je o to záujem? Áno, je o to veľmi pekný záujem. Zatiaľ sme mali jednu lekciu, na ktorej sa zúčastnilo vyše 20 záujemcov.
Môžu sa aj teraz priebežne prihlasovať, aj keď prvú lekciu neabsolvovali? Samozrejme môžu. Vždy na začiatku každej lekcie si zopakujeme vlastne druhy, ktoré sme dali na predchádzajúcich lekciách, aby sa to aj tým, ktorí sa zúčastnili, opäť osviežilo v pamäti a prípadne noví, aby si tiež mali šancu osvojiť si ešte tieto zvuky. Ako to môže byť prospešné pre bežného človeka, to, že sa naučí vlastne tie zvuky, alebo že vie rozoznať? Väčšinou, keď sme vonku v prírode, mnoho druhov vtákov ani nevidíme. Pretože mnohé spievajú buď skryté v korunách stromov, na kríkoch, alebo vysoko na oblohe. A vlastne jediný spôsob, ako zistiť, ktorý druh konkrétne sa na tom území nachádza, je identifikovať ich podľa spevu alebo iných zvukových prejavov. A vlastne toto môže byť zaujímavé tiež pre milovníkov prírody, ale tiež to môže byť užitočné. Určite je to užitočné vlastne pre tých, ktorí sa chcú potom v budúcnosti zaoberať aj profesionálnejšie živočíchmi, vtákmi napríklad pre budúcich študentov zoológie, ornitológie alebo lesníctva. Veľmi zaujímavé podujatie. Je to prvý ročník, alebo už ste to mali v Gemersko-Malohonskom múzeu aj v minulosti? Mali sme to v roku 2013, takže je to taká repríza. Ale viac menej to umožní aj tým, ktorí to už raz absolvovali, obsviežiť si v pamäti tie druhy, ktoré sme vtedy brali, a tiež šanca pre ďalších návštevníkov, aby si ich opäť naučili. Ďakujeme veľmi pekne. Prídeme sa pozrieť na kurz. Budeme radi, keď prídete. Pozývam vás aj takto. Od pondelka je v Mestskej galérii nainštalovaná veľmi zaujímavá výstava autorky výtvarničky Vlasty Žákovej s názvom Zošívanie svetla. V čom je táto výstava výnimočná, nám povie Gabika Garlatiová, ktorá je zároveň kurátorka a vedúca Mestskej galérie. Gabi, ahoj, povedz, čím je táto výstava atraktívna? Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Hneď na úvod začať s tým, čo je prekvapenie, je trochu netradičné, ale dobre, môžeme tak urobiť. Táto výstava je zaujímavá v tom, že porušuje také klasické spôsoby inštalovania výstavy. A to tým, že výstavu autorka ponorila do tmy a použila UV lampy na to, aby vytiahla opačný efekt zo svojej takej výtvarnej práce. A to uvidí najlepší divák na našej výstave a myslím si, že táto výstava je práve úplne spektakulárna. Malokedy máme taký typ výstavy, ktorá zaujme a aktivuje iné zmysly vnímania, než len povedzme také vizuálne, kedy obraz založený je vystavený na stene a nainštalovaný klasickým spôsobom. Na tejto výstave vlastne vstúpite do veľmi zvláštneho priestoru, ktorý pripomína taký diskotékový space, ale nejedná sa tam o nejakú jednoduchú zábavu, ale práve naopak. Výstava ukrýva tajomstvo. Uh-huh. Takže bude atraktívna, keď má takú tému diskotékovú, alebo neviem, bude atraktívna aj pre mladých ľudí? No práve tým, že používa vizuálny jazyk súčasný, tak práve tým áno. Ale ona nie len je len o takej vizualite, ale aj o myšlienkach, ktoré sa dotýkajú mladého človeka. Myslím si, že práve tým je zaujímavá. A je to téma najmä parties a toho, čo sa odohráva nielen popri zábave, ale už čo sa odohráva za ňou. A práve tam vznikajú isté konfliktné, temné situácie, ktoré Vlasta Žáková používa pre vytvorenie až takej hororovej atmosféry. A samozrejme, tá výstava nie je vhodná pre malé deti. To určite neodporúčam, ale pre diváka, ktorý už vyzretý a ktorý už aj zvládne takú náročnejšiu, ale zase aj s istým spôsobom hravú výstavu. Nie je to vážna výstava v zmysle takého, že potrebujete mať už nejaké vedomosti a vážnosť za sebou. Práve naopak, je veľmi interaktívna hrava a v tom je veľmi netradičná. Uh-huh. Akou technikou pracuje táto autorka? Vlasta Žáková používa najmä textil. Ona vyštudovala aj textil, odevnú textilku, to znamená, je to modná návrhárka, ktorá postúpila toto svoje remeslo pre umenie a začala študovať teda umenie v Košiciach na Technickej univerzite, kde textil vlastne využila na takú formu výtvarnej experimentálnej práce. A Vlasta vlastne nemaluje, nerobí sochy, ale všetko šije. Šije malby, šije kresby, šije objekty, sochy. A tým je tá výstava tiež zaujímavá, že umelkyňa prekračuje to tradičné vnímanie umenia. Aha. Takže tí, čo čakajú nejaké štetce, malbu, alebo nejaké klasické výtvarné techniky, budú prekvapení príjemne. Áno, lebo výstava je ušitá. Uh-huh.
To je perfektné, takže o tom bude asi to zošívanie svetla. Áno. Je to trochu taká paradoxná metafora, kedy autorka sa snažila pohrať s tým, ako sa dá svetlo alebo tma šiť. A tá je naozaj ukrytá v tom, v tej technickej nuansi, kedy využíva svetlo, UV svetlo na to, aby vytiahla bielú kresbu, niťovú kresbu, ktorá vytvára celú tú inštaláciu. Počula som, že vernisáž bola veľmi zaujímavá, že sa tam diali pekné, ale zaujímavé veci. No, bola v tom, že znovu tam vstúpilo niečo, čo bolo také iné a pohyblivé, a to znamená, že mali sme performance, mali sme modelky, ktoré predvádzali jej kreácie. Nie sú to bežné modely na vôbec na bežné nosenie, ale sú to už také umelecké kreácie, kedy Vlasta necháva ožívať svoje textilné sochy práve tým, že ich predvedú modelky. A toto sa vlastne, táto situácia bude opakovať nie počas výstavy, ale počas noci múzeí a galérií, ktorá sa bude konať 21. mája. Čiže to bude taký záver tej výstavy a vyvrcholí ešte tou záverečnou performance. Mm-hmm. Takže tí, čo nestihli vernisáž, to budú môcť vidieť ešte počas dní, noci múzeí a galérií v Rimavskej sobote. Tak, a ešte si môžu potom prísť asi detské dielne, budeme mať viac možno aj pre dospelých, ale viac detské dielne, ktoré budú venované téme výstavy. Uh-huh. Takže aj tento spôsob vlastne výstavy môže tak poskytnúť ďalšie vnímanie. Dobre, povedzme ešte, že dokedy bude táto výstava nainštalovaná a ako je otvorená galéria? Výstava bude trvať do konca mája, ono sa vlastne naozaj vyvrcholí tou nocou múzeí a galerii. A otvorené máme od pondelka do piatka, my nemáme v pondelok zatvorené, ako býva v iných galériách na Slovensku, od 9. do 5:30 a máme otvorené aj v sobotu od 10. do 12. To je super, to je už letná sezóna. Ďakujeme veľmi pekne, určite sa prídeme pozrieť. Toto bola posledná informácia dnešnej relácie. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na stretnutie o 2 týždne.